roku 2010 sa na Slovensku už po 11. krát konal Týždeň slovenských knižníc. Bolo to v marci, v mesiaci knihy, a podujatie sa nieslo pod heslom Knižnice pre všetkých. Do Týždňa knižníc sa už tradične zapojila aj knižnica v Žarnovici. Prichádzali do nej žiaci materských a základných škôl so svojimi pedagógmi, aby si prezreli priestory, dozvedeli sa, ako prebieha výpožičný proces a za akých podmienok by sa mohli stať čitateľmi. Tak ako po minulé roky, navštívili knižnicu aj deti z materskej a základnej školy v Ostrom Grúni. Noví čitatelia mohli získať na jeden rok členstvo bezplatne. Vo štvrtok 25. marca sa žiaci zo školského klubu pri základnej škole na ulici Fraňa Kráľa zapojili do kvízu o knihách. Okrem toho, v piatok na záver akcie bolo pripravené ešte vyhlásenie výsledkov súťaže o kráľa čitateľov za rok 2009 a nechýbala pritom aj kamera televízie Panoráma. Vážení prítomní, milí hostia, dovolte, aby som vás privítala na dnešnom slávnostnom akte vyhodnotenia a vyhlásenia kráľa čitateľov za rok 2009 v našej mestskej knižnici v Žarnovici. Na úvod, trošku, aby sme sa dostali do nejakej také lepšie nálady, poprosím tu zástupcov vedľajšej ľudovej školy umenia o nejaký hudobný predel. Priatelia kníh, alebo ste priatelia kníh, aspoň niekoľko údajov o našej knižnici, o histórii. V podstate história našej žarnovickej knižnice sa začala písať v roku 1903, keď vtedajšia obecná rada súhlasila so zriadením obecnej knižnice. Za uplynulých, teda už 107 rokov, prešla rôznymi zmenami až do tejto dnešnej podoby. V terajších priestoroch, teda v tejto budove, sídli od roku 2000. Dnes je to, ale musím povedať asi tak na pomery nášho mesta, moderná inštitúcia s automatizovaným spracovaním fondu a tiež automatizovaným výpočtovým procesom. Do fondu knižnice pribudlo v uplynulom roku, žiaľ z úsporných dôvodov, len 80 nových titulov. Okrem knih si však návštevníci 1450 kníh detskom, náučnom a oddelení pre dospelých. Internetové služby našej knižnice využili záujemcovia celkovo 305 krát. V tomto roku je to už po 11. krát, čo sa knižnicia na celom Slovensku v mesiaci marec, ktorý bol kedysi mesiac knihy celý, koná Týždeň slovenských knižníc.
pristúpiť k samotnému aktu. Poprosím teda vedúceho oddelenia kultúry, mládeže a športu pri Mestskom úrade, pána inžiniera Jožefa Piecku, aby odovzdal malé ceny. Takže, oficiálne čísla? No, oficiálne čísla. V kategórii mládeže do 15 rokov zvíťazila slečna Mária Kováčová. Je to mimochodom sestra, mladšia sestra našej minuloročnej aj predminuloročnej víťazky, takže ako sa povie, cena ostala v rodine a vypožičala si 122 knižničných jednotiek za celý minulý rok 2009. Takže kráľ čitateľov za rok 2009, kategória deti, za najviac vypožičaných knižných jednotiek Mária Kováčová. Čítať, aby si mal ešte veľa tých vypožič, aby sa dozvedela veľa nových vecí z kníh. Sa páči, tam taký mám darček. Dobre, sa budeme stretávať aj naďalej. Nech sa páči. No a keďže máme len dve kategórie, v tej druhej svoj titul obhájila vlaňajšia víťazka pani magistra Elena Valentová, ktorá si vypožičala 170 knižničných jednotiek. Udeľujem, ale odovzdávam tento titul kráľ čitateľovi, keby to mohlo byť skôr kráľovna čitateľov. Ale aj tak. Úprimne, Vlado, že vám mám dúfam, že našu knižnicu budete navštevovať nadal častejšie. Ďakujem veľmi pekne. Ešte vás poprosím, aby ste sa podpísali do pamätnej knihy Mesta jeden učiteľov, takže... A je mal dnes. No. Tiež oslavo kladenie. To sme už mohli stihli. Poprosím teraz zástupcov jediného mužského, keby nám otvoril nejaký ten sekt, čo nám poslalo mesto. Obecná knižnica v Žarnovici bola zriadená podľa rozhodnutia vtedajšej obecnej rady v roku 1903. Existovala najprv ako samostatná, potom pod okresnou knižnicou, pod osvetovou besedou a pod mestským kultúrnym strediskom. Bola umiestnená striedavo v škole, v kultúrnom dome, ale aj v bývalom rodinnom dome na Mierovej ulici. Mala svoje pobočky v Lukavici, v Reviskom podzámčí a v Žarnovickej hute. V súčasnosti patrí pod oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a sídli vo vynovených priestoroch v kultúrnom dome. Od roku 2007 vyhodnocuje Žarnovická knižnica súťaž o kráľa čitateľov. V roku 2010 sa tak udialo na záver Týždňa slovenských knižníc v piatok 26. marca. O kultúrny program sa postarali žiaci základnej umeleckej školy zo Žarnovice. Vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka a dlhoročná vedúca knižnice Anna Oslancová vyhlásili a odmenili kráľov čitateľov za rok 2009. Kráľmi, lepšie povedané kráľovnami, sa stali v kategórii detí Mária Kováčová zo základnej školy Andreja Kmeťa a v kategórii dospelých magistra Elena Valentová.